Ahoj, ja vás vítam u nového videa, úplne vás tu vítam u kanálu, alebo v kanále, áno, presne tak, kanále Gaming.sk/CZ. Nebudem to tak hovoriť v každom videjku, len vám poviem, že lomitko.cz, lebo chcel som už dať, že Gaming SVK.sk, chápete niekto? Ale mne sa to tak nepodarilo. Tak dávam CZ, lebo ešte ja kúkam, nikto to nedal. Všetci len Crazy Games, CZ a tak. No a ja vás tu vítam. Je tu so mnou aj nejaký nový, budeme spolu, jak vždy. Volá sa Patros. Čaute. Áno. Buďte se mnou natáčať. Keď nie, tak bude taký iný youtuber, menší. Tak uvidíme, že či si to zabavíme. Zabavíme sa spolu aj s niekým iným. Tak, toto na dneska bolo všetko, toto bola len nejaká informačka, jak to môžem povedať, u novom kanálu. Áno, nezmyslíte si, že podzemný kanál, alebo taký kanál na YouTube. Tak, ja sa tu s vami lúčim. Čaute, aj Patros sa s vami lúči. Čaute. Áno, a